Takže čau, zdraví vás Pajfri, alias Paťuso. Takže tu som, že dnes vám ukážem, ako sa chytajú ryby vo World of Warcrafte. Takže si aktivujeme tieto veci pomocné na phishing. Aplikujeme na udicu. A začíname chytať. A ulovky sa dostavujú samé. Takže mohla by to byť pohodovka. Vlastne preto to robím, keďže to by mohla byť oddychovka. Tak teda o tom, ako v Draenore, to je s phishingom. Takže máte vlastný garizón, môžete chytať v garizónskom jazere ryby. Asi 6 druhov rýb a popri tom ešte nejaké pory plus nejakú môžete chytiť rybárskú čiapku a rybárskú udicu, ktorá padne z takej potvorky. Môžete uloviť aj takú potvorku, ktorá vám dá veľa bonusov. Takže samozrejme platí, čím máte vyšší skill, čím lepšiu rybárskú výbavu, tým máte väčší drop. Ja mám udicu len základnú a momentálne mám fishing skill 30 a asi na 75. leveli. Od 75. levelu sa dá chytiť nová udica. Takže zatiaľ si vystačím s tou. Takže to je piatková pohoda. Neskôr si viac povieme o rybárstve v Draenore alebo aj všeobecne. Takže napríklad môžete mať na 10 minút, vlastne na hodinu, vďaka taký veľký plavák, 10-krát väčší ako je normálny. Môžete si tú vec, a volá sa to Shiny Bubble, kúpiť hneď u garizoňackého obchodníka tu v stánku s rybárstvom.
je hneď za mnou, to červené, s červenou strechou. Alebo môžete potom mať rôzne toje medzi, tak asi, neviem, ktoré tiež zväčšujú plávak. Takže hudba to je pieseň Warsongu. Takže ešte je to tak, že small crescent, small ryby sa premieňajú 5 za 5, medium 5 za 10 a enormous za 5 za 20. Zavádza. Tomu asi nechytil nič. Cieľom je dosiahnuť fishing, tu asi 200, pozriem si radšej. Dreanor, tu je fishing man journal, ale tu si zaškrtnem Dreanor. Takže cieľom je dosiahnuť 100 a teraz mám 35. A potom sa buď asi naučí journeyman a potom apprentice fishing, takže možno to bude maximum 200 alebo 250, lebo 100 sa mi zdá príliš málo.
keď chcete za peniaze rybarčiť, dá sa aj za peniaze, ale veľa na tom nezarobíte. Za goldy. A tu máme prvú túto rybu, takže hodíme ju do vody a vylezie táto plišera. Takže... A ja ho teraz zabijem. A z neho dropne. Takže táto čiapka rybárska. Takže si ju nasadím. Takže z tejto prišárky by som chcel získať. Stockfish. Rybárskú udicu. Ak chcete zarobiť, ale teda nie sú to žiadne veľké goldy, ktoré vás nespasia za fishing, tak sa treba pozrieť do aukcie, ktoré ryby sú, sa predávajú za najlepšie ceny. A na tie sa sústrediť.
Takže videl som aj podobnú hru. Čo je vlastne o rybolove. Tak vlastne tam sa získavajú nové udice a podobne chytajú archivementy. Takže voľko je na tom podobne. Aj voľko je celkom dobrá hra, mini hra, rybárstvo. Tá hra je zadarmo na streme a volá sa, keď sa dobre pamätám, Russian Fishing 4. Takže volá sa Russian Fishing 4. A je zadarmo, free to play, dá sa stiahnuť. Na internete má asi 10 GB, čo nie je tak veľa. Takže pohodovka. Takže tu si môžem, ale nemôžem. Takže tých hier na rybačky tak je trochu viac. Ale ani voľko není od veci. Dá sa potom s tými rybami akože niečo robiť. Dajú sa z nich vyrábať elixíry a podobné veci. A mám tu ďalší, takže volá sa to Frost Deep Marrow. Takže hodím to do vody ako na vnadu. No kde to zmizlo? Foro. Tu je to a vylezie táto prišerka. Takže ju budem chcieť zabiť. Takže dúfam, že dropne palicu. Takže čo dropne? Takže zase tú hetku
Arctis nejaký por plus 37 Blackwater Vital Flash plus Drahanik Revoation Potion. Hit story na veľký plavák. Za to som získal archiament. Takže keď bude 30. minúta, tak pôjdem sa pozrieť do aukcie, za koľko sa predávajú ryby, ten ulovok môj. A koľko sa dá na rybolove kešnúť goldov, lebo goldy sú potrebné na veľa vecí vo WoWku. Najdrahšia položka sa pohybuje na cene 5 miliónov gold a to je aukcionér mobilný. Je to taký dinosaurus veľký. A teraz mi dalo enormnú Crescent Saberfish. Jeden Crescent Saberfish sa rozobere na 4 flashe. A 5 enormusov na 20 flashov. Thank you.
Takže to je Garizoňacké jazierko. Takže môžete mať ho na levele 3. A na levely 3 si môžete kúpiť rôzne doplnky a chytať veľké množstva rýb a rôznych rýb. Takže ďalšia toto veľryba. Takže podkrmím ho. On príde. Dúfam, že dropne udica. Teraz zdrobila tá udica. 38 plus lebka plus nejaké pory. Takže si vymením udicu, takže hlavná postava plus táto udica sa dá tu, kde sa vlastne dá hlavná udica tu a lovím z neho už. Takže o niečo väčší damage by som mal mať. To je asi rýchlejšie. Zábery. Takže tu píše všetko, čo som ulovil. A za chvíľu tu bude 30. minúta. Takže a teraz sa pôjde pozrieť do aukcie, za koľko sa predávajú tieto veci. Takže toto nič, to za to nedáva nič. Toto za trojku, to je peťka. To je sedmička, toto nič, čiže to je 50, 47, to je 52, to je 70, to je 0,9. Tak to je málo, takže teraz to rozoberem, takže mi z toho dá tieto mesa. Tieto. Plus sa pozriem teraz, koľko mi za to dá
A tak za pol hodinu 179 goldov. Plus ešte tieto ryby. Lenže to ono mi zle poukladalo. Lenže to musia byť aspoň 5, že by sa z toho urobilo. Čiže 170 plus gold plus 50, to je 230. Nejakých 250 gold za pol hodinu. Tak ono je to málo. To nestačí ani na jednu časť brnenia, lebo to nie je klasik. Na klasiku sú goldy, tak. Takže, ale na stovke levely to pôjde rýchlejšie, že mi bude toho dávať viac. Tak to sa vyšplhá možno na hodinu na nejakých 1500 gold pri rybačke. Tak to je veľmi málo. To je jeden WoW token a cena sa pohybuje okolo 300 tisíc. Ale tak urobím aspoň ten archivement na stovku phishing z Dreanore. Takže čím vyšší level, tým vzácnejšie ryby mi to dáva.
Vo Frozen Throne, ne, vlastne vo Wrath of the Lich Kingu bola jedna udica, ktorá sa, na ktorú sa 30 dní chytali Daily. Čiže keď si chcel tú udicu, tak 30 dní v Dalaráne si ju získal. Tri. Takže skill mám 73, potrebujem ešte 23 bodov. Neviem, či je maximum stovka phishing skill alebo 200 v Draenore. Ale okrem draenorského phishingu by ma žiaden iný phishing nebavil v iných datadiskoch, lebo v Draenore je to jazero a vlastne všetky ryby v Draenore sa dajú chytať z garizónu. A nie zo z tých zlúkov rýb, ale len tak z celého jazera. Thank you.
Takže je dobré používať PET tlačítkovú myš a vlastne si nastavovať tieto action batony a potom to ide ľahko. Môžete si nastaviť na panel od 1 do 12, aj keď mám len 5 tlačítkovú myšku, tak úplne stačí. Takže máme tu ďalšiu prišerku. Takže kde to dalo? Niekde je tu. Takže čo to dalo? 28 GB CurlMate a 40 W Slapper. Takže zase ďalšiu prišerku máme. A kde to je? Tu je. Takže udicu, halin, potiony a... A je po vojne skoro. Mohla by tá prišerka aj zvyšovať fishing skill za zabitie nejakých 5 bodov. Takže dá sa, že sa sústredím iba na jednu rybu, na jeden typ ryby. Mám na to 10 minútové navnady. Takže pôjdem sa pozrieť do aukcie, ktoré materiály z týchto, koľko to mám, tieto, čo je vlast cooker meat, Tieto 6 materiály, to si premením, takže toto dáva 10, 5 za 10, takže toto dáva 1 za 5, takže to mám 215, 300, asi 400 celkovo týchto ulovkov. Takže toto sa predáva za 1 goldu. Toto za 76, toto za 75, toto za 1,29. Takže budem chytať Fat Slapper Flash. To je návnada, Sturgeon, Viptal, Fat Slapper, Jevles Cooker,
Abyssal. Takže Fatslepper. Fatslepper, to je ktoré? Enormusa, Skorpion to nie. Takže Fat. Tak to je tento. Kresejú Fatslepper from 10 minút plus použijem nový bober plus na palicu si nahodím takže idem na to. Takže keďže sa predáva za 1,40, tak to by bol najlepší biznis tým. Takže toto mám celkom. Teraz mi bude chytať Enormous Fatsleppery. A tie stredné slepery, asi smaly, mi už nebude dávať, lebo už mám vysoký skill. Ďalší náhod. Kde je? Tu je. Takže tých Fatslepperov flash mám najmenej a teraz si môžem pozrieť v inventári Fat. Takže toto je Small Fatslepper, toto je Enormous a toto je normálny Fatslepper. Fatslepper, Enormous a Small. Tieto môžem povypínať, tu ma nezajímajú bugy, ostatné veci. Takže za týchto 5 je 20, je 25 goldov. Takže Draenor, fishing mám na 90, akože mi chýba už len 10 bodov, to je možno 25 náhodou, nadhodou.
250 fish achievement. Už teraz na mňa zautočí kopia. Tá pravá rybačka sa začína až po naučení stovky fishingu, lebo potom už nedáva smaly. Väčšinou enormus. Deväťdesiat sedem, 97. point, takže ešte 3 body a neviem, či mám maximum fishing level alebo či si ešte naučím vyšší journeyman alebo apprentice. Plus chytím ďalší archivement.
Takže chytám ďalej do tej stovky. Dragnor Fisherman. Takže je chytený archiement. Skúsim teraz k tomu fishing vendorovi. Luring knot. Catch a molten catfish. Aha. Takže naučiť sa tu fishing trainer. I'm interested. Already know. Takže maximum. Say all goats. Takže pozriem sa za hodinu a mám tu ďalšie 45 bolo a nejaká stovka 45 a stovka to je 50 nejakých 100 gold plus táto knižka Touch you the fine art of fishing finding. To neviem, buď sa predá, alebo už ju mám naučenú, nemám. Takže teraz uvidím, aké ryby mi to bude dávať. Keď si pozriem fakt. Tak teraz všelijaké, keď nemám ten fat. Mám nadu 10 minútovú. Takže nemám vážne ten fat slapper bite. Solo nemám. Takže zvyklo to padať do nejakých 10 minút a vlastne to pokračovalo. Môžem si nastaviť options lepšiu grafiku. Voda je tak veľmi krásna.
Takže pohodovka. Takže piatkové lovenie rýb. No, takže jazero sa nachádza tu, ak už máte garizón. Môžete si fishing, building upgradovať na level 3 a potom to ide ľahšie. Takže teraz som chytil Fat Slapper Bite. Teraz mi to bude hádzať iba Fat Slappery, čo sú najvýhodnejšie ryby.
Takže teraz 10 minút iba fakt s leperou. Tie bugy, čo vymysleli po novom, tak to je katastrofa. Trochu to bolo lepšie. Takže používam Bugdon.
Takže rybolov v Drahnore. Rybačka. Tak je to celkom funny. No, pohodovka. Ako taký oddych. Takže o rybolove asi toľko, že hneď tu u fishing trainera sa naučíte Draenor, prvý skill, a od jednotky to skillujete až po stovku. A padajú vám tu 6-7 druhých rýb, ktoré môžete premieňať na 7 druhých mesa. A z každej ryby sú tri typy: malá, stredná a veľká. A každý typ obsahuje iné množstvo šumiek, šumky. Čiže pre teraz končím, takže toto si tu zbalím a celé si to prejdem, upracujem inventár. Takže tieto ryby, toto sa môže aj vyhodiť kľudne. Tie, aha, ešte toto si chytím. Toho zabijem. Alebo ho zabije môj netopier. Takže to by bolo asi všetko. A tu je sa skorbý segment. Takže takže pozriem do aukcie, koľko to vyjde, asi goldov za to, a to vystavím hneď na predaj.
Takže aukciu mám v Garizone. Takže 76. To je 11 gold, ale to predám za 1 goldu. Čiže 80 gold. 200, 300 gold. 350 gold. 400 gold. 600 gold. 620 gold. 650 gold plus tieto na budúce si uplácam inventár. Takže zatiaľ sa s vami Pajfri ľúči. Takže to bol rybolov. Fishing v Draenore. Takže zatiaľ čus.